Dobrý pocit strávenia s mojim brškám. Čaj, Rengongo, a je to so mnou. Smusačus, ja som plnej kretén, ja som na Slovensku pár... Môžeš tiši, oni ťa počujú, ty kýšiš. Ja som na Slovensku pár minút a už som prišiel vo 1250 korun, ja som blbej. Dobre, takže sa stala taká udalosť, že sme boli na hlavnej stanici a došiel za nami týpek, že má srdcový infarkt a že potrebuje peniaze na alkohol. A ja, že prepáčte, že nemám, klasika, ne? A som to potreboval peníze na chlast? Áno. Mezikal na chlast? Áno, on povedal... On potreboval, že potrebuje rýchlo nutne alkohol. A Smusa mu dal dve české stovky, on že ty seš dobrý hoch, ty Češi sú takový dobrý, že ti Slováci mi nic nedají. A Smusa mu dal prachy. Ja som mu dal dve stovky krepe, ja som bebrbej. On prej, že zachrání to lidský život, že nikam musí jet nebo co, a on to potreboval na chlast? Kurva shit, ja sa z toho posledal. Ten chlast mu zachrání ten život, kámo. Dobre, tak Smusa to úplný rage chytá. Žiješ? Ja som úplne blbej. Ja viem, no. Opravdu, ja nevím, co na to Slovensku dělám. Hele, už ti kdo se mnou nemluvte tady na Slovensku, já každému věřím, ty veš, že což je nepotřebuje. Ale to za to Slovensko nemůže tentokrát za to máš ty za tu kriplovinu. Kurva, do prdele, opravdu. Ještě Smusa taky, že doufám, že ten vlog bude stát za to. Doufám, že ten vlog bude stát za ty dvě stovky. To zabere 10 minut aspoň. Do prdele. To vieš, čo by si si ešte mohol kúpiť? No, co? Keď už sme na tom Slovensku. Cenový balík za 49 eur. Jeeej, idem pro to, vole, škoda, nebo to je. Veríš aj tomu? Vieš čo, a keď už sme na tom Slovensku, to pravda, keď skočíš do tých kríkov, tak dostaneš 200 stovky. Vo cože to? Ale ne odo mňa, od tých kríkov. Veríš? Vodní? Hej. Bože, hej. Vedre, Smusa! Ty si, stavky. Ty si koľko pil? Malo. Ale on dal backflip do kríkov. To bol sideflip, ty kripa. To je úplne jedno. Talk to my hands. Ja sa nevyznam v parkure. Talk to my hands. Nevadí. Ale ja som to myslel tak, že nedostaneš 200 odo mňa, ale od tých kríkov. To je fuk, ty si takový ten, co to za to zasizuje. A ja to neviem preplácať, toto je kríky, chámo. Ty si zase hovoril ďalšej blbosti, vidíš? Takže som šiel hovoril si 200. Ne, neprišiel si o nič, lenže si nezarobil 200. Ale prakticky jo, že